Čus, ja som Kobolevce a vítam vás pri mojom prvom videu z hry Dinocraft na Minecraft. Ja už som si vytvoril svet, ale ešte som na ňom nič nerobil. Dal som si bonusovú čestku, lebo nemám chuť začínať od znova. Aj nejaké biofosílie. OK, ja si ju vykopem. Beriem si čestku a ja vám to trošku poukazujem. No, takže, ako vidíte, toto tu keď toto zničíte, vypadnú vám z toho nejaké jedlo. Toto je vlastne jedlo. Tak, toto tu je tiež taká rastliňa, z ktorého vám tiež vypadne také jedlo. A vlastne je to dosť užitočné. Takže, toto tu je nejaký pokácaný napríklad strom a na ňom sú akoby huby, ale proste nejaké huby, ktoré nejaké špeciálne, alebo to nemusia byť špeciálne, hociaké proste. No, to tu sú ovocné stromy, to keď takto zničíme, už neviem, či sú dorastené, ešte nie sú, takže nič mi z toho nepadne, ale mohlo by. Ale až keď to bude veľké. No, takže ja by som si urobil lag. Jak to, že taký lag? Čakajte. Tak. No, skúsim to teraz. Nie, stále to sú také lagy. No, dobre, môžeme si postaviť dom tu na. Si ešte pokacam na strom, alebo nie, lebo tento je ovocný. No si zoberám toto. Tak a vlastne v tejto sérii pôjde o to, aby sme proste mali vlastný dinopark. Takže, alebo niečo také s dinosaurami. Takže ja si postavím dom, robím si ohrady pre dinosaurov. A proste bude to nejaká takáto séria, aj zo survival games, aj toto. Vlastne vidíte tento biofosil, tak napríklad, ten keď položíme na zem, môže z toho padnúť hociaký dinosaurus, áno. A toho potom kliknutím môžem zrušiť, ale nepadajú len títo dvaja, napríklad aj tento. Ale proste z toho sa robia aj iné veci. Takže tak. A ja vám hneď na začiatku ukážem takú jednu vec, ale musím mať ešte iron. Vidíte tamto vzadu? Tak, to je taký mob, ale teraz neviem, či vám dačo robí, sa mi zdá, že nie. Ale padajú z neho kože aj meso. Tu nás toho napadne ovocie. A tu nám máte too many item, ale nemôžem si z toho nič brať. Ako vidíte, len sa mi ukazujú recepty. Takže mám takéto čestky, sú rôzni mobovia, brnenia, môžete si to potom stopnúť, ja to teraz stopovať nebudem, ale rýža napríklad, alebo tak. Potom ja si niekedy vykraftím jelly beans, to asi všetci viete, čo to je, ale keď nie, tak ja vám to potom ukážem. Potom si vykraftíme aj hamburgere. A bude to úplne epic. No, takže tu sú tie jelly beans. Ukážem crafting, takže takto. Ale potrebujeme ešte cukor a takúto pánvicu. No, dobre, takže si urobíme dom, základný, nejaký, ale ja by som to urobil takto, že napríklad teraz že proste by som býval pod zemou, lebo tak by to bolo dzivšie. Tu na tak schodíky dole a tam proste by som býval. A potom postupom času by som si robil dom už normálne nad zemou, ale teraz asi pod zemou, lebo tak to bude lepšie. Takže urobím si crafting. Vidíte, že toho tu na jedla je tu hrozne veľa, ale každé jedlo dodáva iba polku hungeru
ale môžeme si každé jedlo zasadiť a potom to môžeme pestovať. Tak, už máme plnú čestku a ja si tu nás dreva asi 5 urobím si krompáč. Nie, tak. Neviem prečo som dostal achievement, keď už som veľakrát craftil drevený krompáč, ale to nevadí. Teraz nemám skin vlastne, lebo na Dinocrafte nie sú skiny, ale v normálnom Minecrafte mám, ako ste mohli vidieť na Survival Games. Ja vám ho potom niekedy ukážem aj ten skin. A vlastne už v tejto nejakej hĺbke môžem bývať. Ale prv ešte budem potrebovať torčky a proste drevené či kamenné nástroje si urobím a tak. Vidíte, aj mám race minimap. A potom ešte, no vlastne toto, potom mám to tu je pridané do módu, že si takto môžete približovať. Jablko, takže vám môžem ukázať. Teraz my máme 5 apple a teraz buchnem to a nič nepadne. Ale keď to vyrastie, tak takto buchnete a ono vám to vypadne ako normálne jablko. Takže teraz si vykraftím kamenný krompáč. A trošku viac vyťažím na. Bude to nejaká takáto hlavná sieň. Alebo bude mať čestky alebo také niečo. A keďže sme pod zemou, tak bude mať Dino show nad zemou, lebo pod zemou tu nie je až také dobré, ani tak dobre nevyniknú, ani nič. A našli sme rudu, ale tu ja teraz kopať nebudem. Vlastne ani pomaly neviem, čo sa z nej robí, sa mi zdá, že nič. A možno, že aj áno. Mne sa zdá, že to slúži presne. A že to slúži ako ako napríklad nejaký kol alebo niečo také. Proste s tým môžete vypalovať. Takže ja si urobím nie čestku, ale furnisky 2. Takto. Tak, teraz si urobím ešte nástroje. Takto. Si dám sekeru a lopatu. Vlastne ja mám torčky, takže sekery som si nemusel robiť, ale to nevadí. Takže urobím si meč, lebo nie je dobré mať meč. A môžem si tu nadať waypoint. Dáva sa písmenom B a napíšem si domček a môže to byť zelené farby. A nie som najedený. Takže tak ja kura si môžeme potom vykraftiť. No a ja si teraz tu ale vidíte ten nickname? To sú bossovia. To nie sú žiadni hráči, to sú bossovia. A vlastne tých, keď zabijeme, tak môžeme dostať nejakú špeciálnu vec, ale nemusíme. Tu vidíte fosília, z toho dostávame takéto biofosíl, alebo ešte jedné, ale tie teraz nemám. A vlastne torče si tu nadám. Tak napríklad. Si to zväčšíme o 1. Tak a potom vlastne, keď už niekedy si robíme napríklad dom na povrchu, tak tu nám môžeme mať čestky alebo podobné hlúposti, kde budeme mať uskladnené veci. Ale chcel by som vám ukázať ďalšie rudy. Chcel by som vám ukázať aj v nejakých dieloch budeme variť, lebo vidíte, že toho tu je veľa. Vidíte toasty, rôzne polievky, džemy a už
ostatné veci. Takže toto už sme si brali a toto z toho sa dá, toto keď sa vypečie, tak z toho sa dá robiť brnko. Aha, tak sa to nedá vybalovať s tým. Z toho sa dá robiť brnko a aj rôzne nástroje. Takže ja si urobím posteľ, ale musím zabiť pár ovečiek. Kill you, I kill you. Dobre, a z ovečky nám padá tiež takéto meso, takže o jedlo by sme možno nemali mať starosť, ale môžeme, lebo v tomto Dinocrafte sa dosť, ani nie že ťažko, ale dosť blbo, že každé jedlo pridáva iba po polke. A vidíte, ja mám kafe, ako neurobené, ale mám kafe beans a z toho si môžem urobiť potom kafe. A vlastne to bude úplne epic, ale to až potom, postupom času. No, takže tu dole už som si mohol priniesť crafting. Urobíme si posteľ. Takže tak. Nie, ja som zabil vlastne iba 2 ovce. Ešte mi treba zabiť jednu. Napríklad tam tu. Tak, ideme rýchlo ju zabiť. Monstra vlastne sú tu iba z normálnej vanily, ale sú tu aj nejakí pridaní. Ale väčšinou len tí z vanily Minecraftu. A tak začalo nám pršať. Crafting si zoberiem už dole. A jak sa vyspíme, tak zoberiem posteľ a dám si ju tu na dole. Či vlastne čestku si zoberiem a dám si ju tu na dole. Tak vlastne tu si dám posteľ. Budem spinkať. Vyspím sa. A potom si pôjdem hľadať aj vlastne počkať. Nesmiem byť zmetočný. No, takže dobre. Si túto rudu. Nie, to si musím ironovým vykopať. Abo nie, nemusím. A toto tu keď sa mi zdá, že keď toto tu vypečiem, z toho by sme mali dostať ale mohli by sme si z toho robiť brnenie. Alebo len také dekoratívne bloky. Takže teraz ja pôjdem trošku kopať dole. Ale chcel by som nájsť iron. Preto idem kopať. Tu budem kopať, ja viem, že teraz asi nič nevidíte, ale ja to už zasvietím. Takže tak, a nebudem môcť toho hľadať iron. Takže máme copper. Už máme copper aspoň. A dúfam, že to je coal. Áno, máme coal. Chvála Bohu. Caveka. No, takže budeme prehľadávať, ale samozrejme to prehľadáme asi až v druhom dieli. Nekončím to, ale neviem, či to budem teraz presne preskúmavať, alebo pôjdem teraz to preskúmať trošičku a na budúce budeme robiť napríklad niečo iné. Budeme si variť, alebo budeme nejakých dinosaurov alebo niečo také. Tak, toho tu zombíka zabijem, alebo on sa zabije sám. Vidíte? A tam by mal byť niekde tí bossovia, ale ten zombie... What? No, môžem si urobiť torče. Tak, aj to tu na trošku osvetlím. Vidíte to krydlo? What? No. A teraz tam dole asi nespadnem.
nemám chuť zomrieť, alebo ja som killer, ja ich zabijem.